Ahojte. Dynamo s výkonom 8 kW má účinnosť 70%. Vypočítajte straty v dyname, príkon dyname a prúd, ktorý dodáva pri napätí 220 V. Poďme si rozobrať, čo tu máme. Máme nejaké dynamo, ktorému dodávam nejaký mechanický príkon P1. Časť z tej energie sa stráti v tom dyname na teplo, to je delta P, a časť tej mechanickej energie, ktorú dodám do dynama, sa premení na elektrickú energiu a dynamo dodá nejaký výkon P2. Čiže časť toho príkonu P1 mechanického sa zmení na elektrický výkon P2, časť energie sa stráti delta P. Časť toho výkonu, alebo ten výkon je vlastne energia za 1 sekundu. Takže nás zaujíma vlastne tie straty energie a prúd vlastne, ktorý dodáva to dynamo pri tom napätí 220 V. Základný vzťah pre účinnosť pri dyname je eta rovná sa výkon deleno príkon. Výkon deleno príkon krát 100. Budeme používať v tejto podobe vzťah, pretože vlastne účinnosť máme v percentách. Keby sme mali, že účinnosť je 0,7, čo je 70%, potom by sme tú stovku tu nedávali. Dobre, takže my potrebujeme z toho dostať P1. Mechanický príkon. Prenásobíme si celú pravú, celú ľavú stranu krát P1, aby sme sa zbavili zlomku a dostaneme účinnosť rovná sa účinnosť krát P1, tak, lebo sme to už roznásobili krát P1, sa rovná P2 lomeno P1 krát 100 krát P1, lebo sme prenásobili celú ľavú, celú pravú stranu P1. Tu sa mi P1 vykráti a dostaneme účinnosť krát P1. Mechanický príkon sa rovná P2 krát 100. My chceme P1, takže prenásobíme to krát 1 lomeno účinnosť, celú ľavú, celú pravú stranu samozrejme. Takže dostaneme, že účinnosť krát P1 krát 1 lomeno účinnosť sa rovná P2 krát 100 krát 1 lomeno tá naša účinnosť. Jedna lomeno účinnosť. Tu sa mi eta vykráti. No a už mám vzťah, ktorý som potreboval, že P1 sa rovná P2 krát 100 a túto účinnosť dáme do menovateľa. Tak. A to sa rovná 8000 W, čo je 8 kW, dávame všetko na základné jednotky, 8000 W krát 100 deleno 70 a P1 sa rovná 11 428 W. 11 428 W. Takže mechanický príkon je taký. 11 000 W. Elektrický výkon je 8000 W, čiže chceme vypočítať výkon, ktorý sa stráti v tom dyname, delta P. A to je vlastne P1 minus P2. Väčšie minus menšie. Samozrejme, lebo nemáme perpetuum mobile. P1 minus P2. Takže delta P sa rovná 11 428 W minus 8000 W a získame delta P, ten výkon, ktorý sa mi stratí, že je 3428 W.
Alebo môžeme povedať, že za 1 sekundu sa stráti v dyname energia 3428 joulov. Dobre, takže máme už tieto dve výsledky. No a nás zaujíma ešte elektrický prúd, ktorý dodáva to dynamo. Vieme, že platí vzťah, že výkon alebo príkon P sa rovná U krát I. V našom prípade to bude elektrický výkon sa rovná napätiu 2, pri ktorom vlastne to dynamo dodáva prúd I2. Nás zaujíma to I2. Takže znova si prenasobíme celú ľavú, celú pravú stranu krát 1 lomeno U2, aby sme sa po U2 zbavili. Dostaneme P2 lomeno U2 sa rovná U2 krát I2 krát 1 lomeno U2 sa mi tu vykráti a dostaneme, že P2 lomeno U2 sa rovná I2. No a to sa mi rovná P2 8000 W deleno 220 V a to mi vyjde 36,36 A. Tak. Hotovo. Takže verím, že príklad sa páčil a teším sa na ďalšie. Čaute, čaute.